Jednou z najväčších chýb pri predaji nehnuteľností je na začiatku zlé alebo príliš optimisticky nastavená predajná cena. Tá vo výsledku môže spôsobiť to, že nehnuteľnosť je prvé týždne pre kupujúcich nezaujímavá, pretože tá cena je premrštená voči ostatným ponukám. Potom sa stáva už to, že niekoľko týždňov alebo niekoľko mesiacov táto ponuka svieti a je už pre nich nezaujímavá, pretože už ju videli a už ju poznajú. A nakoniec to dopadne tak, že predávajúci podľahne tlaku a nehnuteľnosť predá nižšie ako za cenu, ktorú by na začiatku mal v tej reálnej hodnote. A to nikto nechce. Pri stanovení hodnoty nehnuteľnosti sa my makléri spoliehame na aplikácie, ktoré sú veľmi precízne a vedia porovnávať veľmi dôkladne. Vy ako samopredajcovia sa musíte držať základných faktov. A jedným z tých základných, naozaj najzákladnejších sú lokalita, úplne kľúčová, stav nehnuteľnosti, rozloha, poschodie, parkovanie, či tam je murované jadro, či tam elektroinštalácia, či sú tam plavujúce podlahy, či sú drevené alebo laminátové, aká je orientácia bytu, či je tam výťah, či je tam len schodisko. No a v neposlednom rade, akej cenovej kategórii sa predávajú porovnateľné byty vo vašom okolí. To sú veci, ktoré majú zásadný vplyv na tvorbu ceny. Pri hľadaní bytu, ktorý budeme porovnávať, nepozeráme na byty, ktoré sa nám páčia, ale tie, ktoré majú rovnaké parametre. Ak ale nájdete v ponuke byt, ktorý je povedzme v ponuke dlhšie ako 3 mesiace, takisto tam treba zvýšiť pozornosť. Pravdepodobne nemá správne nastavenú cenu. Inšpirujte sa skôr tými bytmi, ktoré prišli na trh a veľmi rýchlo zmizli. Máme už správne nastavenú cenu? Sedí to s tabulkami? Výborne. Tak a najbližšie si niečo povieme o marketingu.